I pomaly ovečky jej krížom cestiej horí. I pomaly ovečky jej krížom cestiej horí. Hej, veď sa napasiete jej travičky do borí. Hej, veď sa napasiete jej travičky do vody. Ja tadiaľ pôjdem, sadnem na lavičku. Ja tadiaľ pôjdem, sadnem na lavičku. Hej, vezmem si fujarku i zapískam pesničku. Hej, vezmem si fujarku i zapískam pesničku. Topolčianky si roku pána 1700 žijú pokojným životom župného mestečka slávnej Tekovskej župy. Kraj sa definitívne zbavil tureckej hrozby a nájazdov, keď pred niekoľkými rokmi kresťanské vojská pri bitke pri Viedni postupne začali vytláčať Turkov z územia Habsburskej monarchie. V tejto dobe má obyvateľstvo Topolčianok aj dobrého a starostlivého zemepána. Vlastne zemepánku, lebo pánstvo Topolčianky aj s hradom Hrušov zdedila po svojom otcovi Ladislavovi Rákocim de Felšovadás, jeho jediná dedička, dcéra Alžbeta, pretože jej mladšia sestra Barbora zomrela ešte v dojčenskom veku. Alžbeta je dedičkou a spolumajiteľkou aj ďalších pánstiev. Iné majetky patria jej manželovi, grófovi Jurajovi Erdődym. Mala by pobývať najmä v Smoleniciach na pánstve svojho manžela, avšak kvôli jej záľubám a starostlivosti o majetky často cestuje po krajine. Grófka chodieva aj do Topolčianok, aby skontrolovala hospodárenie na svojom pánstve. V okolí hradu Hrušov, ktorý miluje a na ktorom spravidla pobýva, sa tiež zúčastňuje obľúbených polovačiek, podľa ktorých ju domáci volajú Topolčianska Diana. Grófka obyčajne zostáva na pánstve Topolčianky až do výročnej púte Škapuliarskeho bratstva, ktoré vzniklo na jej podnet v roku 1686. Púť sa koná na sviatok Panny Márie Karmelskej v polovici júla v zámockej kaplnke v Topolčiankach. Práve v tejto kaplnke, ktorú dala vybudovať Alžbetina matka, grófka Alžbeta Báfi de Nagymihály, umiestnila Alžbeta vzácny mariánsky obraz, ktorý jej daroval pápež Inocent XI pri príležitosti schválenia Škapuliarskeho bratstva a púti. Pre jej zásluhy o vznik Škapuliarskeho bratstva a výročnú púť, ktorá sa bude nepretržite konať každý rok, tento rok už po 330. krát, sa grófka stane najvýznamnejšou ženskou osobnosťou v dejinách Topolčianok. Obyvatelia nezabudnú ani na jej iné diela, vybudovanie Bieleho špitála, tam, kde je dnes oranžéria, zariadenia, ktoré slúžilo ako nemocnica a starobinec a sirotinec, ďalej na podporu vzdelania, ľudomilstvo a podporu hospodárstva, medzi ktorú patrí aj vybudovanie starého mlyna. No pokojné časy majú čoskoro skončiť.
Alžbeta je znepokojená správami o jej jedinom mužskom príbuznom z rodu Rákoci, Františkovi II., synovi Alžbetinho druhostupňového bratranca Františka I. František II. Rákoci bol pre podozrenie z pripravovaného povstania zatknutý a uväznený vo viedenskom Novom Meste, ale ak ujde z väzenia, určite sa postaví na čelo krvavého proti habsburského odboja. A naozaj, tieto udalosti Alžbetu napokon prinútia odísť do exilu na jednom z erdödiovských pánstiev v Chorvátsku vo Varaždinskej župe. Veľmi túžila vrátiť sa medzi svojich pod hrad Hrušov, no nebolo jej to umožnené a svoj pohnutý život dožije osamotená vo veku 53 rokov na zámočku Noví Dvory v chorvátskej cudzine. V Topolčiankach je dnes o čosi rušnejšie a slávnostnejšie ako inokedy. Práve dnes na svoje pánstvo Topolčianky príde osvietená pani grófka Alžbeta Rákociová de Felšová-Dás. Milé dámy, milí páni, milé deti, privítajme medzi sebou osvietenú pani grófku Alžbetu Rákociovú de Felšová-Dás so sprievodom. Osvietená pani grófka, vitajte na svojom pánstve Topolčianky. Pripravili sme pre vašu milosť, ako aj pre vašu komornú, ako aj pre vášho hlavného kolesného, ako aj pre vaše služobníctvo, malú slávnosť. Vaši verní záhradníci vašej milosti teraz prinesú kvety a iné rastliny, ktoré vypestovali na výzdobu zámku a kaplnky. V budúcnosti sa tieto slávnosti zmenia na udalosť, ktorú budú naši potomkovia nazývať ranžírung, a počas ktorej sa budú vynášať exotické rastliny zo skleníka, aby v letnom období krášili okolie celého vášho zámku. Osvietená pani grófka, že bol prajný rok minulý, každý vie, a že aj tento taký bude s nádejou čakáme. Príroda je už celá zelená, ako sa patrí, už ju stihol i mrázik pohriať, i ľad poštekliť, a len čo Urban troch zamrznutých uzavrie, bude rok azda hojný, ako sa patrí, aj zo zverou v hore, aj ovocím v sade, lebo ak sa opäť osvietenému pánstvu cez rok dobre vodiť bude, nám ešte raz tak dobre bude. A tak jej osvietenej pani grófke v Malých Topolčiankach len to dobré, aby ju stretalo, želáme. S veľkým potešením hodlám oznámiť vám, že i tento rok sa nám šťastne podarilo prezimovať všetko to zvláštne rastlinstvo, ktoré si osvietená pani grófka ráčila priviesť, a nedali sme mu mrazu v ničom ublížiť. My sme to s mojimi záhradníkmi, pomocníkmi, osvietenej pani grófke prišli niektoré jej ukázať, aby nám verili, a tiež za košík kvetov z bohatých a krásnych lúk pani grófky sme si ráčili dovoliť jej priniesť, aby dobre videla, koľka sveta nádhera je tu v našich Malých Topolčiankach víta. A aj poprosím mojich záhradníkov, pracovitých pomocníkov,
že by vám tieto krásne kvietky k nohám položili, zem okolitú primerane vám skrášlili a komnaty vaše v zámku jarou rozžiarili. Pozvolte osvietená pani Grófka pochváliť obetavosť vašej milosti pre okolie vášho krásneho zámku a pozvolte pochváliť i pomocníkom mojich skromných. I prácu ste našu v parku videli, i všetci sme poriadne robili. Aj staré stromy pílili, aj nové vysádzali, aj siahy odvážali, aj trávu po lukách kosili a zberali. Aj do sadu, čo sa pýtalo, stihli chodiť, aj občas na zámku robiť. Dnes na slávnostnom ranžírungu, ctená osvietená pani Grófka, dovolte navrhnúť vám užiť si krásneho počasia a posedieť si chvíľu pri pohľade na krásny park okolo nás a žasnúť nad týmto dielom človeka a prírody, v ktorom sme sa zišli a ktoré nás ráči pokojom naplňať, i srdcia šťastím hriať, i dušiam dáva pookriať. Z úctou a pokorne ďakujeme vašej milosti veľmi pekne. Ono,
Manželstvo grófky Alžbety a grófa Juraja Erdődyho nebolo ideálne. Známa je Alžbetina báseň asi z roku 1673, v ktorej sa sťažuje na svojho manžela a ktorú niekto si neskôr nazval žalobná pieseň grófky Alžbety Rákociovej. Adresovaná je grófovi Pavlovi Esterházymu, neskoršiemu uhorskému palatínovi, s ktorým udržiavala dôverné priateľstvo. Och, ja nešťastná, ja zúfala, ako som sa v pánovi Erdődym sklamala. Svojho šťastia som sa vzdala, mladosť som si pokazila. Prekliatá hodina, keď do Smoleníc som prišla, aj keď som sa snažila, bez cti som vyšla. Dobrodincov mnohých, ktorých som si získala, kvôli nemu som za sebou zanechala. Nešťastie, čo si to so mnou urobilo? Svetskými krásami si ma pokazilo. Z hradu Smolenice preč odísť musím a zda len smrťou vykúpenie verím. Nedbám, aj viac by som trpela. Pre neho, Bože, aj keby som umrela. Doteraz som pre ňoho nevinne trpela a naďalej pre ňoho trpieť by som chcela. S trpiacim druhom sa lúčim, poberať sa už musím, Bohu ho porúčam a ak ho ešte uvidím, vrúcne ho pozdravím. Ach, priateľ nevinný, aký som aj ja sama, na služobnicu svoju nezabudni na mňa. Ak sa niečo stane, ochranou buď mojou a svoju nevinnú nenechaj stratenou. Čas rany zahojí, ako klas dozreje. Časom i smutný lovec sa usmeje. Spolieham na Boha, že zaženie smútok a obráti na dobré môj hlboký zármutok. Kiež by mi Boh mohol dať ešte raz sa s ním rozprávať, z jeho múdrosti rady si vziať, čo si počať mám, ako odísť mám. Osvietená pani grófka, vďační obyvatelia Topolčianok vašej milosti pripravili jedno prekvapenie. Chceme vašej milosti pripomenúť to šťastné obdobie vášho detstva a mladosti, ktoré ste strávili na vašom rodnom Šariši, na pánstve v Zborove, kde ste aj v roku 1654 uzreli svetlo sveta. Váš otec, dedičný šarišský župán gróf Ladislav, bol dobrý hospodár a spravoval majetky s veľkou starostlivosťou. Žiaľ, po predčasnej smrti vašej matky, grófky Alžbety Báfy de Nadmihaj, a o rok neskôr aj vášho otca, ste v 10 rokoch úplne osireli. S vďačnosťou spomíname aj na vašu tetu, kňažnú Žofiu Bátoriovu, ktorá vašu milosť potom vychovávala až do vášho vydaja za grófa Adama Erdődyho na hrade Šariš. Vo veku ani nie 14 rokov. Ani potom ste neboli ušetrená od bolesti, keď váš milovaný manžel po niekoľkých týždňoch tragicky zahynul pri potyčke s Turkami v Chorvátsku. Keďže vaši príbuzní vedeli, že život vdovy v tom čase nie je ľahký, preto ste sa o nejaký čas vydali za bratranca, nebohého manžela grófa Juraja Erdődyho, tiež na hrade Šariš. Aj keď ste potom odišli zo Zborova do Smoleníc, vaše detstvo a vašu mladosť vám chcú teraz pripomenúť vďační obyvatelia Topolčianok a preto pozvali folklórny súbor Drumbla, ktorý vám teraz zahrá a zatancuje známe šarišské piesne. Osvietená pani grófka, súbor Drumbla hrá pre vás.
tiši, Maričko, jaký si sen mala, jak si ostatnú noc u macere spala, jak si ostatnú noc u macere spala. Ej, mala, ja sen mala, ej, celú noc plakala, bo ja ostatnú noc u macere spala, bo ja ostatnú noc u macere spala. Ej, príde vám na močko, ej, príde vám sobota, príde vám na rozum, majová robota, príde vám na rozum, majová robota.
vážení návštevníci, a teraz by sme radi pristúpili k vyhláseniu výsledkov výtvarnej súťaže Park očami detí 2016. Cieľom súťaže je rozvíjať u detí vzťah k parku Topolčianky a záujem o prírodu a v neposlednom rade podporovať mladé výtvarné talenty. Naše občianske združenie Park Topolčianky oslovilo všetky základné školy z obcí mikroregiónu Tribeckov a do súťaže sa zapojili 4 z nich. Základná škola Topolčianky, Skicov, Žitavany a Jedlové Kostolany. Veľmi pekne ďakujeme všetkým žiakom za krásne práce, ďakujeme ich pedagógom, ktorí ich k výtvarnej výchove vedú a školám, ktoré ich do súťaže zapájajú. A už teraz sa tešíme na ďalšie pekné práce, ktoré sa zapoja do súťaže v budúcom ročníku. Vyhodnotenie súťaže urobila odborná komisia nášho združenia dňa 28.4.2016 v sídle združenia na Parkovej ulici 11 v Topolčiankach. Teraz prosím členov poroty, aby prišli odovzdať ocenenia deťom za ich víťazné práce. Predsedom komisie bola pani Irena Drahošová a členmi komisie pán Ľudovít Kotora a magister umenia Peter Daniš. Práce boli rozdelené do 2 kategórií. Žiaci 1. stupňa základných škôl a žiaci 2. stupňa základných škôl. V tomto roku sa komisia rozhodla oceniť týchto žiakov. V prvej kategórii žiaci 1. stupňa základnej školy, ročníky 1 až 4, je víťazné poradie nasledovné. Prvé miesto Michal Turčan, 1. B, základná škola Žitavany. Nech sa páči. Poď sa schodiť s nimi. Vieš tam. Druhé miesto Oliver Ferner, 1. B, základná škola Topolčianky. Otočte ho. Ešte dostaneš. A počkaj, ešte odfotiť, jo? Tak, výborné. No, daj, drž to. Tretie miesto Jakub Dávid, 3. ročník, základná škola Skicov. Daj si trošku nižšie ten balíček. Tak. V druhej kategórii žiaci 2. stupňa základných škôl ročníky 5 až 9 je víťazné poradie následovné. Prvé miesto Viktória Hodošijová, 7. B, základná škola Topolčianky. Ak nie je, odovzdáme neskôr. Druhé miesto Karin Malá, 5. B, základná škola Topolčianky. A drž pekný morec, tak. Tretie miesto Ema Cigáňová, 7. ročník, základná škola Jedlové Kostolany. A ešte odfotiť. Okrem toho porota udelila 2 mimoriadne ocenenia, a to cenu za kompozíciu Ninke Cibrovej z materskej školy Žitavské nábrežie.
vyhrala Nínka Cibirová. Dobre, a cenu za výtvarnú techniku Denisovi Hrúzikovi zo 6. B, základná škola Topolčianky. Ďakujem porote. Vážení hostia, dámy a páni, som veľmi rád, že sa tu v našom parku môžeme takto stretnúť a pripomenúť si časy dávno minulé, ale veľmi dôležité, tvoriace základ našej súčasnosti. Nebudem hovoriť o parku, to, čo sa v ňom za posledné roky zmenilo, lebo to každý pri prechádzke týmto klenotom môže vidieť. Skôr by som chcel povedať niečo o našom občianskom združení a ponúknuť vám miesto medzi nami. Združenie, ktoré tento rok vstupuje do 6. roku svojej činnosti, má dve základné smerovania. Prvé, to je formovať vedomie o svojej obci, jej histórii a tým nájsť cestu k vlastným koreňom. V roku 2014 vznikol v našom občianskom združení historický klub, ktorého cieľom je skompletizovať históriu a minulosť parku a rodov, ktoré tu žili a ktoré tvorili našu minulosť a z nej vyplývajúcu súčasnosť. Táto činnosť je robená formou prednášok, alebo v podstate vidíte našu činnosť v každom čísle Topolčianskych noviniek. V tomto roku 2016 vznikol druhý klub, to je botanický klub, ktorého cieľom je dať do poriadku a skontrolovať všetky naše stromy a kríky, ktorých v parku je okolo 300 druhov. Je to pomerne dlhá práca, ale dúfame, že bude mať veľký význam pre nás. Všetci,
ktorí žijeme v určitom priestore tvorenou flórou a faunou, musíme poznať a vytvoriť si vzťah k tomuto prostrediu a okoliu, pretože tento vzťah vedie k ochrane prírody. Momentálne vidíme, že klimatické zmeny, ktoré vznikajú, a tento rok to môžeme potvrdiť, mrazy, ktoré nás prekvapili a takmer by som povedal, že vinári máme po úrode hrozná, ale aj ovocinári. A vidíme, že tu je najvyšší čas začať prírodu chrániť a chrániť pre seba aj svoju budúcnosť. Pretože ten priestor je náš a ak tam nebude sa tu dať žiť, tak to bude veľmi ťažké. Ďalšia vec takú, ktorú robíme a ktorú by sme chceli sa prezentovať, je organizovať kultúrne podujatia. Jednou z nich je aj ranžírum, ktorý práve sa dneska koná. Je to pripomenutie si toho, čo sa tu robilo za bývalých panstiev, a tým sa zase vraciame k tým našim základným koreňom. Druhou takou významnou akciou je Deň otvorených parkov. Ten sa robí každý rok v júni v Rakúsku, v Čechách, v Maďarsku a na Slovensku. Tento rok to bude 13. a 14. júna. A v tom čase budeme robiť na Hradnej stráži prednášky o parku, o histórii. To bude v sobotu a v nedeľu budeme mať spoločnú prechádzku po parku s tým, že pôjdeme po naučnom chodníku a budeme hovoriť o jednotlivých stromoch a o tom, čo v parku máme. Tá druhá činnosť, ktorá združenie má, je tá obnova parku, obnova jednotlivých objektov a obnova dendrologickej zložky. Celá tá činnosť je monitorovaná pamiatkovým úradom. Všetko je robené pod odborným dohľadom, aby všetky veci, ktoré sú, súviseli s tým, čo je nariadené. Park je chránený zákonom, je to národná kultúrna pamiatka a nesmie sa tu zasahovať voľne. V podstate na tejto činnosti sa zúčastňujú hlavne dva subjekty. Sú to Lesy Topolčianky, ktoré sú majiteľom parku, a potom občianske združenie. A tu by som chcel vyzdvihnúť jednu vec, že ako náhle sa dá dokopy dva subjekty, ktoré jeden má techniku, druhý má ľudí spolu a nakoniec sa tvorí dielo, ktoré má význam pre všetkých. Samozrejme, keby nás bolo viacej a keby sa pridali ďalší, tá rýchlosť by bola väčšia a sami vidíme, že tie zmeny sú v podstate stále väčšie a následné. Keď vezmeme tú hodnotu alebo tú činnosť, ktorú je, tak občianske združenie za svoju činnosť zabezpečilo asi 45 000 eur do parku v hodnotovom vyjadrení a odpracovalo sa nejakých 11 500 brigádnických hodín. Čiže čo sú obrovské čísla a keď to vezmeme pri tých hodnotách, tak ohromne to pomáha tomu parku a môže sa rozvíjať. Tento rok by sme chceli spraviť, to je taká novinka, ktorá sa bude robiť, by sme chceli obnoviť potôčik alebo dokončiť vodný systém. Vodný systém je v podstate dlhý 2 km a zostáva nám taká jedna časť, ktorá je veľmi často viditeľná a veľa ľudí sa okolo nej pohybuje. To je priestor od jazierka pri kaplnke svätého Vendelína po južné jazierko, to je to najmenšie jazierko pri Pávoch. Tento by sa mal úplne zrenovovať, by sa malo na novo vydláždiť, aby tá voda pretekala stále plynule, aby sme tam nemali nejaké tie zádrhely, aby sme aj Pávy zásobovali, a teda aj jazierka a následne všetky ďalšie objekty, ktoré sú napojené na systém. Verím, že práca pre park má obrovský význam pre všetkých, pretože ľudia, ktorí sem chodia, návštevníci, ktorých stretávame alebo ktorých majú možnosť prevádzať, tu hľadajú pokoj a oddych. A ten tu nájde asi každý. Naposledy, keby som tak povedal, som sa tu stretol s pátrom Ivanom, ktorý tiež bol načerpať parku, sily, aby potom mohol pokračovať v svojej práci. Verím, že naša práca, tak ako združenia, tak aj lesov, bude ten spoločný efekt vytvárať a bude prinášať každému užitok. Chcel by som všetkých upozorniť na našu stránku www.parktopolčianky, ona je uvedená aj na tom transparente, kde vlastne celú našu činnosť môžete sledovať. A zároveň tu uvádzame aj všetkých našich sponzorov, dobrodincov, ktorí pomáhali pre park, aby sme tú ich činnosť, ktorú nemusia robiť, nejako ocenili. Zároveň by som sa chcel poďakovať dneska všetkým, ktorí sa zúčastnili na príprave dnešného dňa. Ono trvá v podstate dlho tá príprava, prebehne to pomerne rýchlo, ale tá príprava trvá mesiace. A v prvom rade by som teda chcel sa poďakovať folklórnemu súboru Topolnica, folklórnemu súboru Drumbla, Podrušovanu, ďalej obecnému úradu Topolčianky za to, že nám zapožičal ozvučenie a lavičky, zámku Topolčianky, lesom Topolčianky, ktoré nám dali technickú výpomoc,
Pri ozvučení by som chcel spomenúť pána Kováča, ktorý pravidelne každý rok nám príde pomôcť a ozvučí túto našu akciu. Zároveň by som chcel sa poďakovať pani Andrejke Blažekovej za účasti našeho panstva. Potom, aby neboli stoly prázdne, niekto musel napiec. A to zase boli pani Augustínová, pani Cibírová, pani Beňovičovej by som sa chcel poďakovať za ušité zástery pre našich záhradníkov. Verím, že som teda nikoho nezabudol, lebo tam toho bolo dosť, tak sa to tak mení, ale dúfam, že ak som niekoho zabudol, tak to napravíme a zverejníme to na internete a doplníme, tak aby sme každému učinili zadosť. Zvlášť by som sa chcel poďakovať členom občianskeho združenia. Ich činnosť prebieha celý rok a takisto aj táto akcia od práce, ktorú robili tu, od napečenia a prípravy, bola v ich réžii. Všetci ľudia, ktorí pomáhajú parku, to robia zadarmo, vo svojom voľnom čase, na úkor svojej rodiny, ale robia to preto, že chcú zmeniť svet, chcú svet robiť lepším. V jednom filme bol taký nápis, ktorý hovoril, na čo je človek na svete, keď nerobí svet lepším. A my touto činnosťou by sme naozaj chceli tomu pomôcť, aby sa to zlepšilo. Teraz na záver mám jednu takú milú povinnosť alebo úlohu. Chcel by som mene OZ Park Topolčianky poďakovať za prácu, ktorú pre park urobil jeden náš člen. Každý má však svoje limity a tie už nám niekedy nedovolia robiť ťažkú prácu, ale dokáže sa podporiť nejakou inou formou, alebo prísť, alebo dobrým slovom, alebo radou a my stále veríme, že táto pomoc je pre nás dôležitá. Teraz by som chcel požiadať pána Jozefa Lukáča, aby bol taký láskavý a prišiel sem dopredu, aby sme sa mu mohli spoločne zaďakovať. Myslím si, že doteraz sme už dosť pracovali, aj počúvali, aj hudbu, aj slovo a teraz by tak patrilo po také námahe nejaké to malé občerstvenie. Takže všetkých, ktorí sú tu, pozývame k našim stolom, aby sa občerstvili. Nech sa páči.
Thank